Čaute, ja som Richy a vítam vás u ďalšieho videjka, čože tento Ludvík na internete, čože tá internetová stránka porozpráva sa s Ludvíkom, tak ideme na to. Takže, haha. Počkajte. Predtým som to natáčal na mobil. Predtým som to na mobil natáčal. Čo to bolo celkom dosť trápne. Lebo tvoje meno. Ja musím to dať malý. Richy, nechceš sa mi s niečím zdôveriť? Tak ostro. Dobre. Nie. No vidíš. Co? Je ti dobré? Takúto blbosť som už totiž dlho nepočul. Ani ja? Takú? Ako? Ako ty? Proč ani ty? Nebo. Takže pokračujeme, bola tu sa kapline. Ty si tam? Áno! Neviem písať. Lebo on sa vypne, ja som to zažil. Mám rád ľudí, ktorí poznajú samých seba. Ja. Ale sme si rovní. Nie. To je škoda. No a vyhnutá. Čo hovoríš? Urážaš ma? No, ne. Nie som si istý, či si mi naozaj odpovedal to, čo som ti rozpýtal. Naozaj chceme to tak? Áno, Musíme si nájsť nejakú inú lepšiu tému na rozhovor. OK? Poznáš YouTube? Nerozumiem.